Vítam ťa v Kalnici a dnes ideme zistiť, koľko trailov dokáže tu zajazdiť Lukasko. Tipni do komentára, koľko ich bude. A tu neodbáčame, ideme rovno. To bude ďalší trail, ktorý ideme? Áno. Takže poriadne pedáluj, pumpuj a posielaj to. Skáčeš. Poď. Je to pump blind, takže musíš pumpovať. Ukino, veď nemáš rýchlosť na to. Pridaj. Takže pekné pumpovačky. Poď, poď. Poď, poď. Kam ideš? A ideme dvojáky. Krása. Ty si bombardér, brutál. A ideme najväčší drop. Poď ho. Yes! Uhuhu! Král! Uhuhu! Ale to bol krásne ten dropík, daj na to. Flow SP. Chalani vlastne prekopali starú SPčku, neviem, či si pamätáte ešte niektorí, kde sa jazdieval Moravsko-Slovenský DH Cup. A postavili tu tieto veľké marhy, na ktorých každý rok býva contest Dusty Days a popri je vlastne SP Flow. Poď, poď.
Dobre, dobre. A tu budú tie dvojáčiky. Skáčeš trošku, dobre? Poď. A ideš stebát. Poď. To si X-ko? Hej, ale nikdy to nedotočím, lebo nohu si vybuchnem. Musíš, keď skáčeš, musíš vyletieť, musíš kolená priklopiť vlastne ku sedadlu. Kvázi to je ako príprava aj na barspin, že si držíš kolenami bike a zrazu tam máš priestor točiť ten X-up. Nie, Martin. No poď. Poď, poď, dobehni ho. Tu je step down, skáč. OK. A lavica, bomby. Musíš ísť na to rýchlejšie ako minule. Minule si hore chytil placku a hodilo ťa to dole. Dávaj, bomby. Ty šialenec! Čo to bolo? Však ten prvý si prepálil snáď o 3 metre. No. Do prdele. Poď, poď. Krása. A pokračuj. A skáčeš, hop. Dobre. A to sú bomby. Ideme lávku, hopsni si. Tak, a kontroluj stopu. Riťku za koleso. A už to púšťaj. Bomby. Poď, poď. A tobogány. Davaj. Super. Poď, poď. Tak, ja idem transfer. Poď, poď. A už sme na konci trailu, posledné tobogány, dávaj. Super. Pozrieme si double flip. Dneska nejde karta. To pôjde. Poď. Poď, poď. Aj, skoro. Je to točené. Pridaj. Pridaj, pridaj. A posledný skoč. Dobrá jazda. Super. Dávaj. Jedu. Bomby. A poriadne pecky. Skáčeš.
Dobre, dobre. Dvojačík, krása. Manuál. A teraz to už bombuj na tie skoky. Aj, placka jak riť. Dávaj. Ty vole, preďak jak hovado, pokračuj! Poď, poď! Poď, bombuj! A ideme na tie lavice, dávaj! Poď! A bomby! A dvojáky, dávaj! Krása! Tuto trochu drnca, čo? Dáš štvrtý drop? Poď štvrtý! Zas tretí! Krása strieda nádheru! Takže ideme éru? Poďme na to. Idem. Poď si dať tieto lavice a valíme to tam. Poď, poď. No poď. Prejdeme esíčko a už to potom púšťaš. A ideme, step up, step down, dávaj. Pridaj. Dobre. Tento dropík zatiaľ odísť, tam je to rozbité. No poď. Krása, pokračuj. Tak, a ideme na ten dropík, dobre? A pekne ho skáčeš, poď. Poď, poď. Wow, yes, to si dal jak král. Kámo, to si inak podržal. Masaker! Ja som ťa videl, že už tam letíš niekam cez točku. Šialenec! Poď, poď, tuto drnca. A hop! Korene, yes! Tak aký je záver? Koľko trailov tu vieš teda jazdiť? Viem, iba toľko ich tu môžem iba jazdiť. To znamená 6? Áno. A dokonca je tu ešte jeden trail. No a plus ešte pump track, nie? No. Potom je tam dual pump track, dole nejaké dirtíky, skočky. No. A toto všetko môžem jazdiť toľko. Tak super. Tak sa vidíme pri ďalšom videu. Tak sa vidíme pri ďalšom videu. Čau. Čau.